Dobrý deň, volám sa Michal Kaliak a chcel by som vám predstaviť službu vytvorenie obchodných podmienok. Táto služba obsahuje vytvorenie nových obchodných podmienok alebo kontrolu už vašich zabehnutých. V prípade kontroly vám vyznačíme potrebné zmeny, ktoré je potrebné doplniť alebo upraviť vo vašich obchodných podmienkach. Za našimi obchodnými podmienkami si stojíme a s každým klientom podpisujeme zmluvu, ktorej garantujeme ich správnosť. V prípade kontroly zo strany úradu preberáme všetkú zodpovednosť. Vytvorenie obchodných podmienok obsahuje aj vyznačenie potrebných náležitostí, ktoré prikazuje zákon, ako napríklad IČO, DIČ, obchodné podmienky, reklamačný poriadok a iné náležitosti. Postup získania obchodných podmienok je nasledovný. Je potrebné, aby ste vyplnili objednávku na našej stránke. Na základe tejto objednávky vám automaticky príde formulár, podľa ktorého vytvoríme kompletnú dokumentáciu a zmluvu. Po podpise zmluvy vám zašleme kompletnú dokumentáciu. Dokumenty si skontrolujte a v prípade zmien a doplnení ich upravíme pre vašu spokojnosť. To je všetko k vypracovaniu obchodných podmienok. Ďakujem za pozornosť a prajem veľa spokojných klientov.